na doktora Tomáše Kampeho. Ďakujem pekne, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, vítajte. Dívam sa do diaľky a dívam sa do diaľky veľmi rád, aj vy by ste sa mali dívať do diaľky. Jedným z pilierov toho, čo my tu robíme, je prevencia. Prevencia znamená dívať sa do diaľky. V dermatológii to má trošku možno iný význam ako v kardiológii alebo u docenta Holubca v jeho ambulancii. My tam chceme vidieť toto, hej? To sú také príjemné veci, takto by sme chceli vyzerať. Nechceme tam vidieť to, pretože to spolu súvisí. A veľmi veľa produktov, veľmi veľa pomoci vieme poskytnúť našim klientom aj pri takomto probléme. A už vôbec to nechceme vidieť. A čím budete starší, tým si to možno viacej budete uvedomovať, že tik-tak, blíži sa nejaký ten záver, finále. Aký ten finále? Väčšinou sa vidíme, akože budeme tam behať po záhrade a budeme hrať futbal s našimi vnúčatami. Len ono